Dovolte mi poďakovať sa vám, že ste prišli, prijali naše pozvanie, že budete pri tom, keď sa oficiálne otvorí Slovenský dom v Londýne, ktorý určite bude miestom stretávania sa a veríme, že bude miestom našej radosti, kde budeme vítať našich olympijských šampiónov. Presvedčený, že aj my tu budeme hľadať nové priateľstvá, budeme hľadať nové spoločnosti a navzájom si hovoriť o potrebe byť spolu. A kde inde nájsť nového priateľa, dobrého priateľa sa dá ako na olympiáde. Ako na stretávaní sa ľudí, ktoré je v modernej histórii Zeme, ľudstva, asi to najzaujímavejšie a povedal by som z pohľadu všetkých ľudí najmierumilovnejšie. Úspešnosť takéhoto domu je základom aj úspešnosti toho budúceho. A ja v to verím a preto chcem poďakovať všetkým, ktorí sa pričinili o to, že v tejto krásnej historickej budove môžeme začať a otvárať ďalšie dni, ktoré už budú patriť športovcom, ktorým súborom. Ďakujem vám všetkým, ozaj vám prajem, aby sme sa tu stretávali vždy po pretekoch a mohli si povedať, gratulujeme a na zdravie všetkým úspechom.